Vážený pán rektor, milý brat, pán arcibiskup Trnavský, pán profesor, milí a vážení priatelia. Je to možno paradoxné, že ste dali prvú prednášku, práve prednášku, prvý príhovor práve mne, ktorý mám takéto zameranie a takúto službu v ozbrojených silách a zboroch, čo to má spoločného s rodinou. Myslím si, že do určitej miery áno, a práve ten aspekt by som rád chcel vyzdvihnúť. A hneď by som začal trošku tak z dejín aj vojenstva, aj kresťanstva. A to je boj Konštantína Veľkého s Maxenciom. Keď tento cisár pred tým bojom mal sen, v ktorom videl zástavu s krížom, a počul slova in hoc signo vincis, v tomto znamení zvíťazíš. A ja by som rád teda poukázal na to, že kríž, akokoľvek je niekedy nepríjemný a ťažký, ale je a má byť znamením víťazstva aj v našich rodinách, víťazstva života, lásky a vernosti. Takže pár slov na tú tému. Isté sme boli mnoho razy svedkami sobáša, svadby, ako vychádza mladý pár z kostola. Vieme, čo všetko dokážu zaranžovať tí, čo im chcú spraviť radosť, ako sa povedzme zveže si po lúpenie kvetov a tak ďalej. Keď sa ide do svadobnej sály, tak sa povinne rozbíja tanier pre šťastie a všelijaké gratulácie a tak ďalej. Je to svojím spôsobom pekné a milé, ale za tým celým je predstava tak tých novomanželov, ako aj ich blízkych, že im chcú dopriať šťastie a že tí mladí túžia po šťastí a šťastnom manželstve, čo je úplne samozrejme a logické. Lenže to šťastie si každý predstavuje po svojom a pochopiteľne aj tí dvaja mladí. Chceme si domyslieť, čo všetko k tej mozaike, tej šťastnej predstave o šťastí patrí. No, život je reálny a okrem tých pekných strbiatých kamienkov tej mozaiky šťastia sa tam dostáva postupne aj niečo rušivé a zdanlivo negatívne. Prichádzajú aj problémy. No a mnoho razy potom títo manželia práve preto sa rozhodujú napríklad rozísť, rozhodujú sa pre rozvod, lebo takto si to nepredstavovali. To býva častý argument. Ja som to predstavoval, ale predstavoval ináč. Realita je odlišná a to sa zdá byť argumentom dostatočným na to, aby s takýmto vzťahom skončili. Lenže ekonómovia a podnikatelia poznajú, čo to je riziko. Takí bankári musia vyhodnocovať veľkosť rizika už v tých podnikoch, podujatiach. No tam sa treba rozhodovať, či to riziko je také veľké, že ideme do toho, do tej akcie, alebo nie, nejdeme, nedá sa to zobrať na seba. Ale nejaké riziko jednoducho je, a to nie len v prípade podnikania a bank, ale to riziko je celkom isté aj v prípade manželov. Aj tí dvaja, ktorí vstupujú do manželstva s tými najlepšími predpokladmi a snahami a túžbami, nesú so sebou určité riziko. Je dobré, keď ho aspoň ako tak dokážu odhadnúť a poznať, ale to základný faktor toho rizika je už v tom, že sú ľuďmi. A ako ľudia sme, žiaľ, alebo už teda realita je taká, synmi a dcerami tých prvých ľudí, ktorí stroskotali vo vzťahu k Bohu a tým pádom to malo svoje negatívne dopady aj na ich vzťah a na množstvo iných súvislostí. A toto si ako, nazývame to dedičný hriech a jeho následky, nesieme všetci zo sebou ako niečo rušivé v nás samých. Nehovoriac o tom, že sú tu potom aj vplyvy
z prostredia a za týmito negatívnymi vplyvmi je zasa niekto, o kom svätý Peter hovorí, že obchádza ako ručiaci lev a hľada, koho by zožral. Čiže je tu stále nebezpečie. Dokonca dneska pri holení zaznela z rozhlasu pieseň, taká veľmi paradoxná, ktorej tá speváčka použila slova tvoj diabol strážny. Paradoxná, anjela strážneho. No ale realita je žiaľ taká, že ten diabol naozaj stráži a číha. A tak chceme alebo nechceme, toto riziko je tu. Nesieme si ho v sebe a sú to tie vplyvy, ktoré ho potom aj spôsobujú a niekedy zväčšujú. Takže s týmto jednoducho treba počítať a to riziko musíme potom vziať do úvahy. Kto by toto nechcel vidieť a nebol by ochotný znášať nepríjemné dôsledky týchto rušivých vplyvov, ten by nebol realistom a jeho ilúzie o živote by sa rozbili na neúprosnej realite. Zoči už týmto rizikám ľudia boli toho názoru, že ich prejavenie sa je dôvodom k vyhláseniu krachu manželstva. Na túto tému dostal otázku od svojich súčasníkov aj sám Ježiš Kristus. Smie človek prepustiť svoju manželku z akékoľvek príčiny? Teda už tedy bola prax taká, že keď sa vyskytli problémy, tak to riešili rozchodom. Odpoveď Ježiš zdôrazňuje, že ani tieto rizika a ich dôsledky nenarúšajú základný plán Boha Stvoriteľa, podľa ktorého je vzťah muža a ženy v manželstve nerozrušiteľný. Nečítali ste, že Stvoriteľ ich od počiatku ako muža a ženu stvoril. Preto muž opustí otca a matku a pripúta sa k svojej manželke a budú dvaja v jednom tele. Čo teda Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Z toho vyplýva, že ani negatívne sprievodné javy života nenarúšajú Bohom stanovenú trvácnosť manželského zväzku. V praxi to znamená, že treba byť odhodlaným udržať nerozlučiteľnosť manželstva za každých okolností. A to je už o tom boji. Jednoducho je tu skutočnosť, realita trvácnosti nerozlučiteľnosti manželstva a nech sa deje, čo sa deje. Cestou nie je nejaké ustúpenie, nejaké vzdanie sa, nejaký rozchod alebo rozvod, ale cestou je zápasenie o udržanie tejto jednoty a samozrejme aj vzájomnej lásky. Je tu niečo také, ako keď cestujeme lietadlom a dostaneme sa lietadlo do nejakej búrky, tak nastanú turbulencie, tým aeroplánom to zmieta hore-dole a je to veľmi nepríjemné, kto to zažil. No lenže, aké je riešenie, aké je z toho východisko? Nemôžeme požiadať pilota o otvorenie dverí, že teda ideme z toho von. Ani pilot nemôže hoci kde pristáť. Čiže jedna cesta z takej nepríjemnej situácie je, že pilot musí robiť všetko preto, aby ten stroj udržal až do cieľa a my, aby sme to nejako utrpeli. Ale iné riešenie nie je. A takisto by bolo treba, aby aj manželia mali toto vedomie, pretože veľmi veľa robí vnútorný postoj k danému problému. Čiže ak majú vedomie toho, že jednoducho rozvod a rozchod nie je riešením, ktoré neprichádza do úvahy, ale jediným východiskom je robiť všetko preto, aby sme problémy zvládli, tak tam potom môžeme dúfať, že sa to aj s Božou pomocou podarí. Mnohým ľuďom sa takýto postoj zdá nepriateľný. Nechápu, prečo by mali zotrvať v manželstve napriek utrpeniu, prečo by si nemali zachraňovať svoj individuálny a neopakovateľný život a svoje predstavy o šťastí. Keď pripravujem snúbencov, obyčajne sa ich pýtam na to, čo podľa nich je v manželstve najdôležitejšie. No a bez nejakých veľkých problémov odpovedajú samozrejme láska. Súhlasím. No ale keďže idú uzavrieť sviatostné manželstvo cirkevné, tak im dám ďalšiu otázku, že či podľa nich Ježiš Kristus aj niečo o láske hovoril. Tak to už obyčajne málo to z nich vie. Taká je realita.
Tak im to potom pripomeniem, tie Ježišove slova, môjim príkazom je, aby ste sa navzájom milovali, ako som ja miloval vás. A pokračoval, nikto nemá väčšiu lásku ako ten, kto položí život za svojich priateľov, čiže za toho, koho miluje. Tým nám ako kresťanom, ako pokresteným, Ježiš Kristus dáva záväzný, možno povedať, príkaz o takejto láske. A keďže tí dvaja sa berú ako dvaja pokrestenia, ako dvaja veriaci kresťania, tak sú vlastne priateľi sviatosti manželstva zaviazaní usilovať sa o takúto vzájomnú lásku, ktorej, možno povedať, že normou je ochota obetovať život za toho, koho mám rád. Keď to domyslíme, tak sa ich potom upýta, no jestuje potom nejaký dôvod na to, že prestať toho druhého milovať, že sa s ním rozísť, zrušiť to manželstvo, eventuálne nejakým spôsobom ho zanechať. Isté, môže to niekedy ťažké. Môže zostať utrpenie. V krajnom prípade to môže stať život. Ale nemôže to byť dôvodom prestať toho druhého úprimne milovať. Samozrejme, to nie je len nejaká požiadavka, len nejaký ťažký zákon, ale vieme, že Kristus tomu dáva tým manželom aj svoju prítomnosť a svoju pomoc. Možno na ilustráciu jeden malý príbeh, ale vážny príbeh, ktorého som bol nepriamým svedkom. Ešte keď som ako kňaz pôsobil v Nitre, prišla za mnou jedna už staršia pani a vyložila mi svoju záležitosť manželstva. Vraví, manžel je takmer celý život alkoholik. X razy sme museli s deťmi skákať cez okno na prvom poschodí. Ešte na prísmi bývali na šťastie, takže dalo sa to. Ohrozoval nás na živote a proste ťažký život strašne. Teraz sú už deti na poriadku, ja žijem s manželom sama, no ale manžel spáva s veľkým nožom pod vankúšom a keď príde taký opitý, tak sa mi vyhráža, že to so mnou zle skončí. No ja by som nechcela tak biedne skončiť, tak čo mám robiť? Som povedal, keď je situácia takáto, tak môžete požiadať biskupa o dovolenie rozluky, nie rozvodu, ale rozluky, tým, že zostávate manželmi naďalej. A aby ten manžel nemal prístup do vášho bytu, no tak sa to môže riešiť aj civilným rozvodom. Ale s vašim vedomím, že to nie je zrušenie manželstva. Tak pán biskup pastor ešte vtedy reagoval s úplným porozumením, dal jej na to súhlas, dala vec na civilný súd. Ten ich na prvom pojednávaní rozviedol, pretože situácia bola úplne jasná. A keď som ju stretol po niekoľkých dňoch, tak sa aj pýtam, čo a ako. A hovorí, no už sme znova spolu. Pretože keď sme vychádzali z úsudnej siene s tým rozsudkom rozvodovým, manžel sa na mňa pozrel so slzami v očiach a sa rozplakal a hovorí, a čo bude teraz so mnou? Tak som sa otočil na opätku a hneď som zrušila ten rozvod a s nádejou, že ten manžel predsa len vstúpi do seba, tak som znova pokračoval a pokračujeme v tom normálnom manželskom živote. Ale vraví, dcera sa na mňa strašne nahnevala, pretože povedala, ty si otcovi odpustila to všetko, čo nás zle robil. A ona je na to, ale ja som si vášho otca nebrala pod vrbou. Čiže tá žena, veriaca žena, si bola vedomá toho, že ona zobrala za tohto muža zodpovednosť pred Bohom. A dokázala urobiť aj takéto rozhodnutie. Potom už som nemal možnosť dosledovať celý ten životný príbeh, ale toto sa naozaj stalo. Takže neexistuje vlastne dôvod prestať milovať teda aj takouto Kristovou láskou toho svojho manžela alebo manželku. Takáto verná obetavá láska si môže vyžadovať veľa, môže byť namáhavá, ťažká, ale nemožno nie prestať, nemožno sa jej vzdať. Týmto novým prikázaním Ježiš Kristus nahradil starozákonné milovať blížneho ako seba samého. Toto nové prikázanie, ako svätý Ján to často zdôrazňuje, máte nové prikázanie. Požaduje od nás milovať druhého viac ako seba samého. V tom je to kresťanské.
Z uvedeného vidíme aj rozdiel v chápaní a uplatňovaní lásky medzi manželmi, ktorí sú kresťanmi, a tými, čo nimi nie sú. Ježiš nám však nedáva iba náročný príkaz a obdivuhodný vzor, lež on nám dáva aj účasť na sile svojej smrti a zmrtvých vstania, a to darom svojho ducha. Jeho láska neskončila iba hrdinským obetovaním sa na kríži. Zmrtvých staním sa jeho láska ukázala ako víťazná. A to nielen jeho osobným víťazstvom nad zlom a smrťou, lež touto svojou láskou premohol našu nelásku a neveru, získal si našu lásku, dal nám ducha svojej lásky, ktorý nás zjednocuje s ním a posilňuje nás v úsilí dokazovať mu lásku uskutočňovaním tohto nového prikázania. Sviatostné manželstvo je práve účinným znamením Kristovej lásky k cirkvi. A pokiaľ sa manželia o takúto lásku snažia vo svojom vzájomnom vzťahu, tak im Kristus dáva svoju milosť, duchovnú silu, pomocou ktorej dokážu túto lásku praktizovať. Poznáme Pavlovo, všetko môžem v tom, ktorý ma posilňuje. Úsilie o takúto vernú a obetavú lásku bude nielen namáhavým zdolávaním prekážok a ťažkostí, lež v spolupráci s Kristovým duchom sa bude prejavovať aj ako víťazstvo nad zlom, hriechom, neláskou či slabosťou, bude sa prejavovať ako rozvoj opravdivého života v perspektíve plnej účasti na živote oslaveného Krista v dobe nebeského Otca spolu so všetkými, ktorí sme mali radi, a teda v prvom rade s manželským partnerom, deťmi a ďalšími. Uskutočovanie takéto lásky, ktorá necúva pred ťažkosťami či utrpením, ale ktorá je silná a schopná premáhať problémy a smerovať k stále plnšej láske a oslobodzovať od zla a viesť k životu, si vyžaduje aktívne čerpať z prameňa, ktorým je ukrižovaný a vzkriesený Pán. Najintenzívnejšie môžeme prijímať jeho povzbudenie i jeho milosť účasťou na slávení Eucharistie, ale aj spoločnou modlitbou v manželstve a v rodine, účasťou na živote cirkvi, obnovovaním nášho odhodlania kráčať za ním vo sviatosti pokánia. Z uvedeného vyplýva, že manželia, ktorí chcú zvládnuť svoj život na takejto úrovni, na akú sú ako kresťania povolaní, sa nesmú izolovať od spoločenstva cirkvi, ale naopak, treba, aby ho rozvíjali ako nevyhnutný prostriedok spojenia s Kristom a čerpania sily z jeho víťazného kríža. Ďakujem pekne.